Strelnica pod veterným mlynom sa v sobotu 24. septembra stala dejskom tradičnej jesenej súťaže v strelbe z veľkorážovej pištole. Organizátorskej úlohy sa opäť ujali členovia športovo-straleckého klubu Holíč. Na oficiálnom otvorení ani tento raz nechýbal primátor, ktorý poprial účastníkom najmä veľa úspechov a presnú mušku. Svoje umenie prišlo predviesť 21 vyznávačov a nadšencov streleckého športu z holíča a okolia. Súťažili v streľbe z pištole či revolvera na 25 metrov vzdialený pevný a otočný terč bola rovnako zložitá ako aj iné. Samozrejme, ta, tá strelba je veľmi podobná. Dbá sa v, pri v každej súťaži na bezpečnosť, na dokonalé zvládnutie zbranie, na jej z, zaobchádzanie, no a samozrejme na presnú mužku. Pochopiteľne každý strelec potrebuje aj trochu streleckého šťastia. Ľahšia časť je tá prvná, prvá na pevný statický terč, kde strelec môže strieľať dvomi rukami, má na to relatívne dostatok času, môže si dostatočne zrovnať mieridla a aj výsledky v tej prvej časti sú nepomerne e, lepšie. Druhá časť je veľmi akčná, tam musí strelec e, čakať so sklonenou zbraňou pod uhlom 45 stupňov 7 sekúnd a len na 3 sekúndy sa mu terč otočí smerom k nemu. Za tie 3 sekúndy musí strelec zvyhnúť zbraň, zrovnať mieridla a vystreliť a samozrejme trafiť. Tá aj podstatne zamiešala poradie. Po prvom, e, po prvom terči, po prvej časti súťaže, už sa volaktorí strelci videli na piedestáloch, ale teda tá druhá je rozhodujúca, pretože tam je treba sklbiť aj rýchlosť a čas a všetky reakcie k tomu potrebné s presnosťou. V celkovom poradí obsadili prvé tri miesta domáci strelci športovo-streleckého klubu Holíč. Výťazom sa stal Tomáš Vépy, ktorý zo 150 možných bodov nastrelal 133. Ako druhý sa umiestnil Jan Urbánek so 127 bodmi. Tretiu priečku obsadil Ivan Jurček Mladší so ziskom 120 bodov.